V sobotu 30. júna sa štadión Iskry Holíč stal dejiskom tradičného turnaja v minifutbale. Jubilejný už 20. ročník podujatia, ktoré sa po druhý raz konalo pod názvom Memoriál Miroslava Olivu, Igora Slobodu, Milana Šebestu a Vladimíra Trúbu, zorganizovali holíčski pláckari. V ich mene privítal Roman Hrnčirík všetkých účastníkov, ale najmä rodičov či príbuzných štyroch zosnulých kamarátov, na ktorých počas sa tento turnaj každoročne organizuje. Po spoločnej minúte ticha pripomenul ich osobnosť v prihovore i primátor, ktorý na podujatie zavítal so svojím zástupcom a ktorý podporil svojou účasťou aj predseda TE Iskra Peter Petrovič. O putovný pohár prišli opäť zabojovať týmy Malaciek, Lučivnej, Muteníc a tri domáce mužstva, Hádzanári Holíč, Starí páni a Pláckari. Rozdelený do dvoch základných skupín, pod dohľadom akreditovaných rozhodcov futbalového zväzu, zvádzali mužstva súboje každý s každým po 2x20 minút. Priebeh zápasov už neodmysliteľne komentoval od moderátorského mikrofónu Ivan Zboril. V úvodných dueloch pláckari porazili Hádzanárov Holíč 7-0 a Lučivná vyhrala nad Malackami 3-2. V ďalších súbojoch, z ktorých sú aj naše zábery, Mutenice porazili Pláckarov 2-1 a Starí páni podľahli Lučivnej 0-3. Dva najlepšie týmy z každej skupiny sa stretli v semifinálových zápasoch a ich víťazi potom v záverečnom finále. Diváci videli súboj dvoch najúspešnejších účastníkov v histórii tohto memoriálu. Celok Muteníc porazil 9-násobného víťaza holíckych Pláckarov 2-1 a po 5. raz vybojoval putovný pohár. Konečné tretie miesto obsadili Malacky. Minuloročný víťaz Lučivnej sa tentoraz musel uspokojiť so štvrtou priečkou. Najlepším strelcom turnaja sa s 11 gólmi stal Dalibor Koštužík z mužstva Muteníc. Ocenenie pre najlepšieho brankára si prevzal domáci gólman Martin Kapánek.